Toto je mojich 13 zamestnaní a čo ma naučili. Verím tomu, že ti to pomôže. Číslo 1. Práca vo fitku. Roznášanie letákov a následne recepcia. Životná lekcia. Vážiť si peniaze pretože keď mrzneš minus 2 v Bratislave na Hviezoslavovom námestí a roznášaš letáky za 3 eurá na hodinu, tak si dvakrát rozmyslíš, že či si potom kúpiš kebab za 4 eurá, pretože vieš, že ťa to stálo o hodinu 20 mrznutia vonku. Číslo 2. Práca v detských táboroch. Životná lekcia. Správaj sa ku dieťaťu a k tínedžerovi ako k dospelému človeku, ako k normálnemu človeku. Veľa ľudí robí tú chybu práve, že sa s tými deťmi baví, ako keby oni nič nevedeli a on, ten človek dospelý, bol najmudrejší. Ale práca práve v tom detskom tábore má ma zblížila s tými deťmi a s tými tínedžermi a pochopil som ich hodnotu a pochopil som, že aj oni veľakrát učia mňa a nie len ja ich. Číslo 3. Práca v pracovnej agentúre. Životná lekcia, flexibilita a schopnosť adaptovať sa. V podstate každý deň mi vybavovali inú brigádu, či som sťahoval, či som robil tlačiarni na trička, či som pracoval v sklade, tak som pochopil, že sa dokážem adaptovať a že si dokážem aj zarobiť peniaze každý jeden deň a vždycky s niečím novým. Číslo 4. Práca v hoteli. Životná lekcia. Váž si svoj čas. To je najcenejšia komodita. Ja som tam robil 12 hodinové smeny, z toho som 8-9 hodín stál a reálne som robil možno 3-4 hodiny. To znamená, je to veľmi veľká neefektivita tvojho času, ten čas ti nikto nevráti, takže Váš si ho. Číslo 5. Práca s prievodcom zrče v Chorvátsku, životná lekcia. Dá sa spojiť to, čo ťa baví a zarábanie peňazí. Pretože ja som tam reálne sa bavil s tými zákazníkmi, musel som s nimi aj tancovať, aj piť, staral som sa o nich, organizovali sme veci a bavilo ma to a dokonca mi to zarobilo aj peniaze. Číslo 6. Práca v potravinovom reťazci. Životná lekcia. Netreba mi status. Zatiaľ, čo kamaráti a spolužiaci niektorí robili v banke za 3 eur na hodinu, tak ja som vykladal tovar za 4,50. A povedal som si, že banke aj tak nikdy nechcem robiť a zišiel som smerom tých peniazí a nehámbil som sa za to. Číslo 7. Práca v rýchlom občerstvení. Životná lekcia. Keď máš systém, ideš bomby, Pretože líder vie byť niekde, systém vie byť všade. Tam každý vedel na tom pracovisku, čo má robiť, ako to má robiť. Bol tam super kolektív, super ohodnocovanie. Keď si spravil toto, dostal si toto. Keď si to neurobil, no nedostal si to. Takže odporúčam systém a zaviesť možno aj do svojho dňa. Číslo 8. Korporát. Dôležitá životná lekcia. Adam, potrebuješ meniť životy a mať v živote poslanie pretože tam som bol v tej pyramíde, v tej hierarchii pod lídrom, ďalšieho lídra, ďalšieho lídra v nejakom týme a ja som nevedel poriadne ani čo robím, kam posielam ten tovar, komu ho posielam, či ho niekto prebral, veľakrát ani nevedel som, koľko to stálo a proste bol som tam úplne stratený a vnútorne prázdny. Takže pochopil som, že ja potrebujem skrátka dávať ľuďom hodnotu a vidieť tú spätnú väzbu. Takže aj preto ma bavia sociálne siete. Číslo 9. Predajca Madracova posteli na predajni. Životná lekcia. To, že ja nemám peniaze, neznamená, že ľudia nemajú peniaze pretože ja som si myslel, že to nikto nebude kupovať tie madrace za 1000 eur, za 2000, za 5000 a potom som face to face na vlastné oči aj sám predal, aj som videl, že to tí ľudia kupujú. Takže ľudia sú rôzni a preto veľakrát aj ľudia opovrhujú tým MV biznisom, pretože si povedia, že o, to je veľmi drahé, ale oni to hodnotia zo svojej situácie, že ja na to nemám. Ale na to sa nemôžeš tak pozerať. Musíš sa na to pozrieť, že ľudia na to majú peniaze, iba zkrátka možno ja teraz nie som v situácii, kedy si to môžem dovoliť. Číslo 10. Práca v ponožkovej firme. Dôležitá lekcia životná, sila kolektívu je dôležitá. Aj keď boli momenty, kedy ma to veľakrát nebavilo a povedal som si, že kašlem na to, tak tým, že tam bol dobrý kolektív, tým, že tam boli dobré vzťahy a tým, že tá firma mala nejaké poslanie, tak ma to tam držalo a chodil som tam aj v ťažkých časoch. Číslo 11. Marketer vo firme s kartičkami. Životná lekcia, keď nevidia tvoju hodnotu, choď ďalej. Pretože ja som tam robil a spravoval som tam sociálne siete, dokázal som vybudovať TikTok z 0 na 3 tisíc followerov, Instagram z tisíc na 3000, tisíc, potiahol som český Instagram a aj ďalšie stránky a skrátka nikto to nevidel, nikto to nevedel ohodnotiť. Aj keď v dnešnej dobe ten, kto má tú sledovanosť, ten, kto má followerov, tak môže zarábať peniaze. Čiže vo finále som im nosil nových zákazníkov, ale bohužiaľ to nevideli a keď som chcel viacej peňazí, tak mi to nebolo dopriate. Číslo 12. Kurier na bicykli. Rozvážal som jedlo. Životná lekcia. vaši svoje zdravie viac. Pretože veľakrát to bolo na hrane tým, že som skoro obtrel nejaké auto alebo električku, tak jeden zlomový okamih a môže sa ti úplne zmeniť život. Takže buď vďačný za to, kde si. A druhá vec, opäť som sa raz presvedčil o tom, že sa môžem voziť, môžem robiť niečo, čo mám rád, bicyklovať a mať za to zaplatené. Číslo 13. Práca s prievodcou v cestovnom ruchu. Životná lekcia, komfortná zóna, sa dá prestreliť. Keď som išiel do Peru robiť sprievodcu, tak som pochopil, že neviem dobre španielsky, neviem dobre anglicky a nie som dobrý tlmočník a neviem to až tak s ľuďmi v nejakej cudzej krajine prvýkrát mimo Európy a povedal som si, že wow, tak toto som naozaj už prestrelil. To znamená, keď máš svoju komfortnú zónu, tak choď postupnými krôčikmi von z nej, preto aj keď mám ľudí, ktorí so mnou spolupracujú a chcú robiť rovno živé vysielanie, tak neodporúčam to robiť skokovo, ale vždycky ideme pomaličky cez nejaké príspevky, až sa človek do toho živého vysielania po nejakej dobe dostane. Verím, že ti video dalo hodnotu a naučil si sa niečo z mojich skúseností a pokiaľ sa s niečím trápiš a nevieš si s tým dať rady, alebo sa chceš opýtať na nejakú konkrétnu oblasť, tak mi kľudne napíš správu. Nezabudni si dať potom odber a vidíme sa znovu pri ďalšom videu.